Dobrý deň, ja sa volám Pavol Papuch, som z Ružomberka, mám 16 rokov, venujem sa hre na husliach a navštevujem konzervatórium v Bratislave druhý ročník. Takže hudbe sa venujem od svojich 8 rokov, doviedel ma k tomu ocino, vlastne tým, že začal som hrávať na heligónke najprv, len neskôr som sa chcel venovať hudbe profesionálne, tak som začal v nejakých 13 rokoch hrať na husle. A vlastne v podstate od toho, ako som začal, tak hneď prebiehala príprava na skúšky na konzervatórium. Takže moja príprava spočína najmä v cvičení, teda na nástroj, na husle. Je to taká vec, že keď sa chce človek nástroju venovať profesionálne, musí za tým stráviť niekoľko hodín každý deň. A v podstate toto je celá príprava. Zameriavam sa v tom najmä na technickú stránku, na ten technický rozvoj hry. Cvičím tak priemerne 4 hodiny denne, 4 a viac hodín, a do toho mávam vlastne individuálne hodiny v rámci konzervatória 2-krát do týždňa. Takže medzi tie moje najväčšie úspechy patrí, že v rámci spevu som v podstate navštevoval súťaž Slavik Slovenska. Môj taký najväčší úspech v nej bol, keď som sa v Žilinskom kraji umiestnil na 3. mieste. Potom v podstate som dvojnásobný laureát pamätní sa Jozefa Strečanského v Polúvsi pri Prievidzi a potom ešte som získal zlaté pásmo na medzinárodnej súťaži v Liptovskom Mikuláši. Tak momentálne sa zameriavam v podstate na ten rozvoj, aby som sa posúval v tých husliach. Chcem teda študovať aj ďalej na vysokej škole po skončení konzervatória a potom už uvidíme, kde ma vietor zavedie. Chcel by som sa na záver ešte poďakovať mojim pedagógom aj rodine za to, že ma podporujú, za to, že mi pomáhajú dosahovať moje ciele.